Moje zlatko sa musím na tomto, no že na tomto mi to tak nepriblíži. Tuto je kamera. Bože, on teraz ten padak poskladá, sa priprav, prosím ťa. Prečo ho tam tak metá? Ty kokos, on robí vrtuľník. Nie. Ježiši. On v záložak vyložil. Kriste. Aha. Práve sme si vydýchli pri Jarkovi. Videl som to, videl. Ježiši. Zle nám prišlo všetkým tu na. Jemu sa prepletlo pomedzi šnúry ten kraj. Nachám si za jedno ucho ťahať, za jedno. Ale on nemá vysielačku. On nemá vysielačku. Kto to hodil ucho? Jaro! Jarko hodil. Ježiši.